Slovenskí vedci z Ústavu krajinnej ekológie a Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied vyvinuli automatizovaný model, ktorý dokáže pomôcť farmárom monitorovať plodiny, napríklad či sú zdravé, či sa v danej lokalite vyskytujú anomálie spôsobené nedostatkom živín, alebo či sa plodiny vyvíjajú lepšie ako po minulé roky. Na akú lokalitu na Slovensku ste sa zamerali a prečo? Zamerali sme sa na dve územia na Slovensku, a to východoslovenskú nížinu a podunajskú nížinu, ktoré vlastne pokrývajú cez 60% ornej pôdy na Slovensku. A okrem toho sa tam vyskytujú naše najúrodnejšie pôdy. A na akom princípe tento model funguje? Model bol vytvorený pomocou pokročilých metód strojového učenia a skladá sa vlastne z dvoch častí, a to klasifikačnej a regresnej. V rámci klasifikačnej metódy alebo klasifikačnej časti sme schopní pomocou čisto satelitných snímok klasifikovať alebo identifikovať, aké plodiny sa nachádzajú na daných parceliách. Po prípade sa vieme pozrieť aj retrospektívne alebo do minulosti, aké sa tam plodiny nachádzali. V regresnej časti dokáže model porovnávať súčasné údaje s minulosťou a pozrieť sa, ako plodina sa vyvíja teraz a ako sa vyvíjala v minulosti, či sa tam nachádzajú nejaké anomálie, po prípade, či parcela je niečím infikovaná, či sa tam nachádzajú nejakí škodcovia, alebo je tam väčšie zabúrinenie, alebo či sú tam nejaké nesprávne princípy obhospodárovania. A tým pádom, vlastne, keď si farmár, keď si to pozrie, tak vie včasne zakročiť, aby tomuto predišiel. Údaje čerpáte zo Sentinelu-2. Aké informácie vám poskytujú? Áno, údaje čerpáme zo satelitu Sentinel-2. Sú to vlastne dva satelity, ktoré spadajú pod program Copernicus, ktorý patrí pod Európsku vesmírnu agentúru. Na Sentinel-2 je optický senzor alebo optická kamera multispektrálna, ktorá dokáže zachytávať svetlo v rozličných spektrálnych dĺžkach. Predstavme si to tak, že klasické oko alebo klasický fotoaparát, keď vytvorí snímku niečoho, tak tam dokáže roznájsť len tri základné farby: červená, zelená a modrá. Ale multispektrálna dokáže vidieť aj mimo tieto spektra, čo naše obyčajné oko nedokáže zachytiť. Tým pádom nám dokáže povedať o tom, ako rastlina alebo plodina dokáže absorbovať svetlo, a to ovplyvňuje potom aj v akom vegetačnom štádiu sa treba nachádza rastlina, alebo či sa tam vyskytujú nejaké choroby. Multispektrálny senzor vidí to, čo naše oko nevidí, v krátkosti alebo jednoduchosti. Do akej miery viete identifikovať využitie poľnohospodárskych parciel? Toto závisí od toho, že v ktorom mesiaci chceme identifikovať parcele. Spravidla platí to, že čím neskorší mesiac, tým presnejšie dokážeme klasifikovať a identifikovať parcely, lebo tamto závisí od toho, akom vývojom štádiu sa nachádzajú jednotlivé plodiny, ale spravidla už v tom júni, júli vieme na tých 80 až 95% povedať, aký typ plodiny sa nachádza na danej parceli. Spravidla najlepšie sa klasifikujú v tých prvých mesiacoch obilniny, ako je pšenica, jačmeň, po prípade repka olejná alebo trvalotravné porasty. A tie pokrývajú už hneď na začiatku, keď si všimnete na poliach väčšie zelené plochy. A taká soja, kukurica alebo slnečnica pokrývajú menšie plochy, lebo sú ešte v neskoršom vývojom štádiu. Zamerali sme sa na 8 najčastejšie sa vyskytujúcich plodín na týchto nížinách, a to je pšenica, jačmeň, repka olejná, repa cukrová, kukurica, slnečnica, soja a trvalotravnaté porasty. Z akého obdobia ste získali najviac informácií? No, Sentinel-2 sú vlastne dva satelity, Sentinel-2A a Sentinel-2B, ktoré v pravidelných intervaloch snímkujú zemský povrch. V našich geografických podmienkach Sentinely zachytávajú náš zemský povrch cca v každých 5 dní, takže máme dostatok dát, ale nie sú dáta ako dáta, lebo Sentinel-2 je nositeľom optického senzora a tento optický senzor vlastne je ľahko ovplyvniteľný oblačnosťou. To znamená, keď je vyššia oblačnosť, tak nemáme dobre kvalitné dáta, lebo nevidíme, čo sa deje na zemskom povrchu. Ale tak vo všeobecnosti, keď sa pozrieme na tie roky, čo bolo, tak najčistejší rok v rámci tej čistej oblačnosti v odzovkách bol pre nás rok 2022. Momentálne máme za sebou ukončenú prvú fázu, čo sa týka toho klasifikačného modelu. Tam nám farmári poskytovali informácie o tom, aká plodina sa nachádza na konkrétnych parcelách. Na základe týchto dát sme potom trénovali tento model a porovnávali my, čo sme tam identifikovali, či sa tam naozaj nachádza. Tú fázu máme za sebou a teraz pracujeme vlastne na tom regresnej časti, kde od farmárov potrebujeme kvázi úrodové mapy, aby sme vedeli predikovať, akú úrodu tam oni mali s tým, čo my dokážeme v odzovkách odhadnúť. Potom v neskorších štádiách si farmár dokáže porovnávať, aký tam bol v minulosti vývoj, a dokáže už v začiatočných štádiách určiť to, či sa mu plodina vyvíja tak ako v tých ostatných rokoch, alebo či sa niečo stalo a tam je potenciál nejaké menšie úrodnosti, aby tam zakročil nejakými poľnohospodárskymi opatreniami. Ako reagovali farmári na tento model a čo by od vás najviac potrebovali a aké informácie sú pre nich najužitočnejšie? Na Slovensku je situácia taká, že už sa to mení, kedysi farmári nechceli alebo stále sa držali tých starých poľnohospodárskych metód
A teraz farmári sú už v rámci tých moderných technológií sú už dosť naklonení tomu, takže oni sa veľmi tomu tešia, lebo budú si môcť pozrieť, či sa im niečo vyskytuje na danom poli. Nemusia ísť teda farmári priamo do pola a pozerať sa, že aha, tu vidím, že tu sa niečo deje, tu je nejaké väčšie zabúrenie. Pozrú si svoju parcelu, v odzvukách len cez počítač, pozrú sa, či sa tam niečo deje a potom môžu zakročiť takto jednoduchšie pre nich. Chcete na tom modeli aj niečo vylepšiť ešte? Áno, samozrejme. Model vylepšujeme alebo pridávame do neho dáta z roku 2023, takže aby bol presnejší, predsa len stále je čo zlepšovať. Okrem toho chceme ešte model obohatiť aj o iné plodiny a chceli by sme, aby bol model aj prenesiteľný mimo tieto dve územia, Podunajskú a Východoslovenskú nížinu, lebo oni sú klimaticky aj pedologicky dosť podobné a chceme to rozšíriť vlastne na všetky regióny na Slovensku. Okrem toho chceme to, aby to bolo prenesiteľné aj mimo hraníc Slovenska. Momentálne máme dáta z Rakúska, tak skúšame testovať model aj na týchto rakúskych dátach a tiež tam vyzerajú nejaké slubné výsledky. Paráda, zmysluplná činnosť. Nech sa vám darí, všetko dobre. Ďakujem.